výloba musí byť. Dobre. Môžeme ísť na to? Trošku dopredu poď. Môžem sa opýtať, prečo sa to auto tak trase? Je to len na 3 válce? Iba na 2 teda. Dobre, dobre. Takže pripravený, môžeme? Už je pripravený merač. Ale výfuk, že je pod dverami spolujazca. Moment. Prečo to odchádza preč? Spojka mu nedrží. 126,6. Výborne.